Nachádzame sa momentálne v kancelárii prezidenta Slovenského zväzu vodného pola Juraja Kulu. Juraj, ďakujeme za prijatie, želáme ti pekné dobré ráno alebo príjemný dobrý deň. Máme za sebou už teda pár dní z celosvetovej olympijskej kvalifikácie v Terste. Už si mal možnosť trošku sa zamyslieť nad tým, ako to vyzeralo s odstupom pár dní, ako to ty všetko hodnotíš, ako sa ty na to díváš. Nakoniec musím po prehodnotení povedať aj ja, že účasť v Terste bola našim úspechom. Hoci sme tam nevyhrali ani jeden zápas, ale rozdiel výkonnostný ani výsledkový nie je veľký. 2 góly sa predsa dajú dohnať aj v zápase, v ktorom človek alebo družstvo prehráva. Našou slabinou je ale lavička, to znamená, v tom momente, ako družstvo začalo striedať, a to isté musel robiť aj super, tak tam sme za superom zaostávali a tam väčšinou dostávalo družstvo, jak sa hovorí, na frak. Ten výsledok sa začal otáčať v prospech supera, niekedy aj s prispením rozhodcov, ale musím, aby som bol objektívny, nebolo to vždy tak, väčšinou sme si sami zapričinili naše prehry. Čím to vidíš, je to neskúsenosťou, je to možno trošku nervozitou, aj tie výsledky vynímajúc samozrejme Maďarov, to bol rozdiel 2-3 gólov, čo nám chýba, možno trošku víťazná mentalita, viac sa naladiť do tých stretnutí, ako to ty hodnotíš? Videl som 3 veci v družstve, ktoré by z tých 3 vecí mala by byť iba jedna. Poprvé, veľká bojovnosť u 3-4 hráčov, ktorí to majú v povahe, sú vodcami tímu. Kapitán Zaťovič, potom Lukáš Seman a Tomáš Gruber. Po druhé teda, videl som nechuť niektorých hráčov. Nechuť, znechutenie, únavu, ťažko to povedať, ale taký na prvý pocit taká nechuť dať do toho všetko. Neviem, či sa šetrili, obávali sa zranení. Veľkým sklamaním je pre mňa výkon brankára Kozmera, ktorý absolútne družstvo nepodržal. Dostával góly z 10 metrov, čo je nemysliteľné v kolektívnom športe. Predsa každý hráč musí pridať to svoje do toho celého tímu, aby výsledok bol pre všetkých, aby všetci cítili tú jednotu, aby všetci cítili toho ducha mužstva, aby všetci cítili, že človeku prejdú zimomriavky po chrbte, keď si pomyslí, teraz keď pozeral zápas futbalistov Liverpoolu a Dortmundu, ako sa dejú veci v športe, ako sa dajú otočiť výsledky. Toto nám chýbalo. Nemyslím si, že to je v našej povahe. Je to v hráčoch a ja dúfam, že to už nikdy takto nevyjde na povrch. A potom je tretia skupina hráčov, alebo tretí faktor. Tí sú dobre platení v zahraničí a tí tiež nedali 100% pre kolektív. Takže keď neviem dôvod, takže všetky 3 veci by sme mali dať do jedného, to znamená zabojovať, v jednom kolektívnom duchu hrať, urobiť všetko pre konečný výsledok, jeden za všetkých a všetci za jedného. A prečo nám dnes chýba ani nie, že otázka motivácie, ale jednoducho sme na celosvetovej olympijskej kvalifikácii, kde sa chalani niektorí v mladom veku môžu dostať na olympijské hry do Ria a zrazu sú tu tie faktory, o ktorých vlastne hovoríš, nevieme sa my nejakým spôsobom namotivovať, nie je otázka účasti na olympijských hrách nejakým hnacím motorom alebo niečím podobným? Mám pocit, ako keby niektorých hráčov to vôbec nezaujímalo. To, o čom my dvaja teraz hovoríme, aký je význam tohto turnaja, aký je význam reprezentovať na svetovej olympijskej kvalifikácii, čo všetko je za tým. Možno, že to vyplýva zo životnej filozofie, možno, že to vyplýva z postojov, možno fakt boli niektorí tak unavení, že nevedeli dať zo seba všetko. Ale raz, keď som unavený vo vode, tak aspoň povzbudzujem na suchu, povzbudzujem pri obede, pri večeri, pri raňajkách, aspoň prosím spoluhráčov, alebo ak nie prosím, tak aspoň ich nejako motivujem, že chlapci, teraz mi nejde ako brankárovi alebo ako obrancovi, tak urobme všetko preto, aby sme to nahradili výkonom lepším v útoku alebo tak. Ale mne chýbala tá jednotnosť aj na brehu, chýbal mi ten také chcenie mi chýbalo. Všetci sú takí
všetci tí, o ktorých si myslím, že nedali do toho 100% a že aj myšlienkovo možno to nedocenili, tak všetci títo boli na brehu ticho, v reštaurácii boli ako keby smutní, takí sklesli. Zrejme budeme musieť mať v budúcnosti mentálneho trénera, ktorý tieto veci by hádam dokázal odstrániť. V súvislosti s olympijskou kvalifikáciou a s tým, čo vlastne nasledovalo potom, ako sa aj ľudia vyjadrovali, ja som sa ich takisto aj pýtal na to, nech vyjadria trošku svoj názor. Viac sa objavilo názorov o zotrvaní trénerskej dvojice Tony Ester, Robert Kite pri kormidle slovenskej mužskej vodnopolovej reprezentácie. Aká je momentálne situácia? Zostanú teda obidvaja, alebo ešte sa výkonný výbor bude zaoberať ich zotrvaním z hľadiska trénerskej dvojice? Čo ty teda na to hovoríš, alebo ako reagoval na to výkonný výbor, ktorý sa konal krátko na to vlastne v Novákoch? Vyhodnotili ste aj túto činnosť, aké sú tie aktuálne postrehy? Výkonný výbor sa zaoberal samozrejme touto situáciou a všetci sme sa zjednotili na názore, že obidvaja sú momentálne pre reprezentačné družstvo Slovenska potrební, to znamená tak tréner Esteller ako aj asistent Kite. Otázna je budúcnosť, akým spôsobom sa k tejto našej spolupráci postavia hráči. Aj Tony Esteller si dal určité podmienky, že každý musí ostať hrať v družstve, aby to malo význam. Aby malo význam pracovať a aby malo význam a výsledok, aby sa ukázal v budúcnosti. Dvaja, traja hráči nášho reprezentačného družstva sú kľúčoví, takže ja myslím, že s týmito budú prebiehať rozhovory, ak nebudú účastní najbližších prípravných turnajov, dajme tomu turnaja v Gruzínsku alebo Dunajského pohára, neznamená to, že s nimi sa neráta do budúcnosti, znamená to len toľko, že dostanú príležitosť ďalší mladí hráči, pretože títo starí sú osvedčení, vieme o ich výkonnosti a tréneri jednoducho ako keby ich šetrili do budúcna. Čiže spolupráca do budúcna zostáva s týmito dvoma pánmi, s Estellerom a Kiteom. Nedávali sme žiadne veľké vyhlásenia, pretože my sme už predbežne mali rozhovory na majstrovstvách Európy v Srbsku. Je tu myšlienka nového realizačného tímu, to znamená jeho doplnenie. Myslím, že všetko je na dobrej ceste a všetko sa dá znovu do tých normálnych pracovných vzťahov. Môžeme fanúšikom vodného pola na Slovensku povedať, aké podmienky trebárs mal Tony Ester pri zotrvaní svojho tímu, alebo do akej miery by sa mal meniť ten realizačný tím? Už to načrtol teda, alebo si to len nejakým spôsobom skladá ešte sám? Nerad by som o tom hovoril, pretože to bola len myšlienka, ktorú ešte nedal oficiálne na papier, ak sa hovorí, ale počítame s tým, že mal by pribudnúť ešte kondičný tréner a ďalší asistent. Takže toto vyzerá byť taký ucelený, ale o menách by som nerad hovoril. Jasné, aj v súvislosti s menami, ak sme hovorili, dvaja, traja kľúčoví hráči pre slovenskú vodnopolovú reprezentáciu, bola tá podmienka teda zotrvania Tonyho Estera možno avizovaná tak, že títo hráči musia nejakým spôsobom zostať pri slovenskej vodnopolovej reprezentácii, alebo tá sa bude dosť výrazne meniť s ohľadom do tých ďalších týždňov alebo mesiacov? Každý tréner, ktorý robí pri akomkoľvek kolektívnom športe, má vyskladanú kostru družstva. V našom prípade, v našej reprezentácii, tou kostrou je kapitán Zaťovič, ktorý hrá v obrane, a potom v útoku center je Lukáš Seman. Títo dvaja hráči sú dnes pre reprezentačné družstvo nenahraditeľní. Samozrejme počítame aj s ďalšími. Nerad by som ostatných vynechal alebo zdôrazňoval ich potrebu alebo dôležitosť, ale títo skôr menovaní hráči sú tou kostrou, ktorú Tony Esteller chce v budúcnosti využívať. Ja myslím, že s týmito hráčmi sa v budúcnosti bude riadne spolupracovať, len hovorím, ak by sa neobjavili na najbližších turnajoch, znamená toľko, že dostali voľno, aby neboli toľko v permanencii, aby aj oni si oddychli. Si sklamaný, ty osobne sám po celosvetovej olympijskej kvalifikácii v talianskom Terste? Ja vždycky porovnávam športový podnik, na ktorom sa zúčastňujem, so svojou športovou kariérou. A to
myslím si, nie je správny krok. My keď sme športovali, bola iná doba, ale jedno si pamätám, že vždy som do toho dal maximum, keď som bol v tej vode. A zdalo sa mi tu, ako som už spomínal, že tá výkonnosť niektorých hráčov bola ako keby boli totálne z formy unavení alebo nemali záujem. Ale aby som bol objektívny, na naše pomery, na pomery slovenského vodného póla, keď máme minimum hráčov oproti krajinám, ktoré sú veľmocami, náš sused Maďarsko, alebo Chorváti, alebo Srbi, alebo Čiernohorci, alebo Taliani, Španieli, máme minimálnu základňu trénerov, ktorí sami pracujú na kolene, nemáme peniazy na to, aby sme ich nejakým spôsobom vzdelávali. Takže vzhľadom na tieto skutočnosti a na to, že kluby nemajú absolútne žiadne možnosti zlepšovať svoju prácu, lebo všetko závisí od financií, tak musím povedať, že som spokojný, že sme sa zúčastnili kvalifikácie, ale za tým dávam bodku a nekomentujem to, pretože to je tá športová stránka vecí. Hľadanie akýchkoľvek rezerv by znamenalo znovu vyvolávať sám v sebe nespokojnosť, čo aj robím permanentne, ale oficiálne vyjadrenie a oficiálne stanovisko je také, že musíme byť spokojní, pretože sme do posledného momentu boli v hre olympijské hry a keď si pozriem dozadu ten výsledok, že vlastne na olympijské hry sa dostali Francúzi, to je podľa mňa veľké prekvapenie turnaja, pretože počas zápasov neukazovali top formu, dokonca v niektorom zápase aj špekulovali, aby nemuseli vyhrať, respektíve aby neboli úspešní. tak si myslím, že to je naozaj veľké prekvapenie a nemáme my od týchto vecí ďaleko. Len treba si uvedomiť tie naše rezervy a v rámci našich možností popracovať na tom, aby to družstvo dosiahlo lepší výsledok. Veď prehrať o gólov 2 alebo vyhrať o gól nie je taký veľký rozdiel, myslím si, v kolektívnom športe. Čiže, tak jak to už bolo naznačené mnoho razy predtým, tá výkonnosť v európskom a teda aj svetovom vodnom pole je taká, že to 7., 8. družstvo až 13. a 14. sú také výkonnosti, že tam rozhodujú momentálna forma a rozdiel 1-2 gólov. Žiaľ, v našom prípade sa ako keby ukazovalo, chýba nám herná vyspelosť, hráme málo reprezentačných zápasov. Prvé 2 ročníky Svetovej ligy, ktorých sme sa zúčastnili, ukázali veľké pozitívum, veľký skok a teraz to neprihlásenie do Svetovej ligy sa nám vrátilo mnohonásobne v negatívnom slova zmysle, že vlastne nám 3-4 ťažké medzištátne zápasy nám chýbali. Čiže my sme mali dobrý program, dobrá príprava, ale aj tak si myslím, že herná vyspelosť tohto tímu je na takej úrovni, že dá sa s ňou pracovať. Musia hráči hrať veľa ťažkých zápasov, aby došli do momentu, že vedia negatívny trend alebo negatívny vývoj zápasu zvrátiť. V závere sa ešte opýtam, chalani väčšinou po tých zápasoch hodnotili a konštatovali, komentovali to tak, že každý jeden sa vlastne musí pozrieť sám niekde do hlbín svojej duše, či predtým odviedol to, čo sa nejakým spôsobom od neho očakávalo. Ty si na funkcionárskom poli, si prezident Slovenského zväzu vodného pola. Urobili sme maximum preto, aby nejakým spôsobom naša reprezentácia bola teda možno úspešná alebo úspešnejšia a urobil každý všetko aj vo vedení, preto aby sme boli naozaj úspešní alebo aby sme mohli eventuálne pomýšľať na to, aby sme postupili na olympijské hry? No to je otázka, ktorú by mal zodpovedať každý vo vedení samostatne. Ja sám za seba môžem povedať, že z hľadiska podmienok pre reprezentantov, to znamená nie finančných, tie zatiaľ nevieme ponúknuť, ale okrem týchto finančných hracie podmienky, účasť na turnajoch bola naozaj na najlepšej možnej úrovni, na akej mohla byť.
Ja myslím, že Dunajský pohár v Košiciach za účasti Rumunov a Francúzov a potom hneď začiatkom januára v Diori na Volvo Cup, kde boli Taliani, Španieli, Maďari, že to prinieslo tomu družstvu dostatočný hrací potenciál na to, aby v tom Srbsku na majstrovstvách Európy mohli si povedať, že nie sme až takí nervózni, že ideme prvý raz na majstrovstvá Európy, ale máme niečo za sebou, máme za sebou dobré výsledky. A potom nakoniec na tej svetovej kvalifikácii olympijskej ako keby tomu družstvu došiel dých. A keď hráči sami hovoria, nech sa každý pozrie do svojho vnútra, nech každý to prehodnotí, to je jasný odkaz. Jasný odkaz medzi nimi o tom, čo som pred chvíľkou spomenul, že niektorí boli takí a iní zase onakí. To znamená, ten kolektív nevydal zo seba jednoliato 100, 105, 110%. Povedzme ešte v závere našim fanúšikom vodného pola na Slovensku, ako bude vyzerať program našej vodnopolovej reprezentácie ďalej, lebo čo teda plánujeme na leto? Tak reprezentanti majú už dohodnutú účasť na turnaji v Gruzínsku. Myslím, že tam pôjde výber, s ktorým Torius Teller bude počítať na majstrovstvá Európy alebo na kvalifikáciu na majstrovstvá Európy do Barcelony na 2018 rok, na rok 2018. No a bude zároveň aj Dunajský pohár. O mieste stále ešte rokujeme, chystáme možno aj veľké prekvapenie pre našich fanúšikov, o tom zatiaľ nechcem hovoriť, ale čo sa týka miesta podujatia, ale myslím si, že na obidvoch turnajoch budú niektorí starí hráči odpočívať z dôvodov, ktoré som už uviedol. Je najvyšší čas zapracovať do družstva ďalších 17-ročných, 18-ročných chlapcov, ktorí majú motiváciu reprezentovať a chcú. Boli v týme, ak ešte sa spätne vrátim na chvíľočku k tomu, aj Adam Furman, Maroš Tkač, takisto aj Miško Úradník, ako ťa mladí nejakým spôsobom potešili, alebo ako si vnímal ich prínos? Mladí chlapci sú veľkou perspektívou a ku ich charakteru chcem povedať toľko, že Maroš Tkač na majstrovstvách Európy v Srbsku bol jedným z hráčov, ktorí držali úroveň hry, čo by malo byť nelogické, lebo je jeden z najmladších. Ale žiaľ, v našom reprezentačnom družstve, alebo našťastie, sa našiel mladý chlapec, mladý hráč, ktorý zobral v rozhodujúcich chvíľach na seba to najťažšie a strelil ten gól, ten potrebný gól. Čiže z hráčskeho hľadiska všetci traja hráči, ako aj z hľadiska ľudského, ako osobnosti, ako vyrastajúce športové osobnosti, sú pre mňa veľkým prísľubom. Sú to slušní chlapci, ktorí chcú športovať a majú srdce, ktoré odovzdajú vo vode. Toto sú veľmi dôležité veci, pretože dnes veľa mladých športovcov v rôznych športoch má talent, ale nechcú ho rozvíjať v prospech reprezentácie. Juraj, ďakujem za tvoj čas, ďakujem za tvoje postrehy v krátkosti, čo by si teda odkázal všetkým tým, ktorí nás sledovali. Aby nám všetci držali palce, aby vodné polo na Slovensku nastúpený trend minimálne udržalo, aby sme sa stále zlepšovali.